tak som im tam urobil premety, salta, toto všetko a mi hovorí, ale musím ti dať dvojku, že lebo nemáš dochádzku. Dobre, ja budem len rád. Tu z Handlove a z Novák prišli chlapci, nevedel kotúr dozadu a mali jednotku, lebo mal dochádzku. No, tak ja sa doteraz na to teším, že mám dvojku z telesnej výchovy. Partnerom tejto epizódy podcastu Vykroč je Národné športové centrum, ktoré podporuje mladých a talentovaných športovcov. Počúvate podcast Vykroč, v ktorom vám Michal Kolek a Jaro Jeleník pravidelne približujú životný príbeh inšpiratívnej osobnosti nielen zo sveta športu. Všetko dôležité nájdete na našej stránke www.vykroč.com. Ak sa vám náš podcast páči, šírte ho ďalej, veľmi nám tým pomôžete. Milí priatelia, vitajte pri počúvaní rozhovoru s najväčšou osobnosťou československého zápasenia mužov 20. storočia. My sme Michal a Jaro a toto je podcast Vykroč, jeden z najlepších športovo ladených podcastov, ktorom spomenáme skutočné legendy nášho športu. Aj tento rozhovor vám prinášame v spolupráci so športovým portálom www.sportnet.sk. Náš dnešný vzácny host je majster sveta a za rok 1990 aj najlepší športovec bývalého Československa. Štartoval na troch olympiádach a vždy sa umiestnil v prvej peťke. Z tej v Soule v roku 1988 má bronzovú medailu. Mal tú čest byť olympijským vlajkonosičom československej aj slovenskej výpravy. Legenda československého zápasenia Joško Lohyňa. Vitaj v podcaste Vykroč. Ďakujem, ahojte. Zápas bol základným prostriedkom existencie jedinca od počiatku ľudstva. Zápasenie je individuálnym športom, v ktorom dvaja zápasníci prekonávajú vzájomný odpor síl, preťahujú sa, pretláčajú sa s cieľom narušiť stabilitu toho druhého a činnosťou páží, nôh a celého tela zvíťaziť. Ty si povedal, že zápasenie je pre teba tým najkrajším športom. Prečo je tomu tak? Tak samozrejme, že je veľa športov pekných, ktorých som robil aj ja, aj ako decko, ale zápasenie mi prirastlo k srdcu. Je to rozvoj všestrannosti, rozvoj celého tela, ale nie len ako po fyzickej stránke, ale aj po duševnej. Čiže človek musí vedieť behať, posilovať, zvíhať ťažké činky po prípade. Potom je tam taktická, technická príprava, čiže rozvoj aj tej osobnosti alebo osobnosti toho športovca. To musí sklbiť a na tej žinienke to pretaviť. Je dobré, aby aj dnes každý mladý chlapec vedel, ako tak zápasiť? Tak ja hovorím, že zápasenie je taký ako keby vstupný, alebo aj gymnastika je taký vstupný šport pre ostatné športy a to zápasenie práve obohacuje toho človeka alebo tie deti, ktoré sa tomu venujú a neskôr môžu prejsť k iným športom. Ja trénujem s malými deťmi, aj predtým, keď som trénoval, tak som hovoril že ľuďom, že nech skúsia zápasiť alebo prídu na zápasenie, lebo tam je veľa gymnastiky, obratnosti. Takže je to taký ten všeobecný rozvoj toho športovca. Zápasenie voľným štýlom je najstarším štýlom zápasenia, ktorý používal človek prakticky odjak živa. Voľný štýl dáva zápasníkovi takmer úplnú voľnosť záberov. V čom sa však odlišuje voľný štýl od toho klasického, takzvaného grécko-rímskeho zápasníckeho štýlu? Je tam dosť rozdielov. Tým, že voľný štýl je variabilný, že sa môže utočiť na nohy, používať sa nohy na podkopávanie, zakročovanie, tým sa odlišuje od grécko-rímskeho štýlu alebo toho klasického. Klasici môžu iba od polpasa hore, pracujú iba rukami a všelijaký ten záber nohy sa hneď píska. Keď sme začínali so zápasením, sme nevedeli tiež ako malé deti, s bratom sme prišli do Sokolovny a ja som nevedel, čo to je zápasenie. Fakt, že aj keď sme sa doma bili s brachom a so segrou, takže tam sme prišli na to, alebo tam sa nám to ukázalo, že tá krása toho športu a tým, že sme sa tam dobre vybláznili, tak o to sme boli kľudnejší doma. Áno, zápasenie je najstarším olympijským športom. Bolo aj súčasťou programu antických olympijských hier. Ale v roku 2013 Medzinárodný olympijský výbor pomerne šokujúco vyradil tento krásny šport z programu olympijských hier 2020 v Tokiu a zvíhla sa silná vlna odporu a nakoniec zápasenie to ustálo.
Prečo vôbec prišlo k takémuto kroku, k takýmto úvahám a aká je dnes pozícia zakladajúceho športu novodobých olympijských hier? Tak samozrejme, že trošku politiky tam bolo, pretože čo som aspoň ja počul, tak sa to odvíjalo hlavne z toho, že nejak moderný päťboj, boli tam vo výkonnom výbore olympijskom ľudia, ktorí chceli viac presadiť ten moderný, alebo bol medzi športami, že ktoré ostanú. A už do Ria už sa uvažovalo o tom, jak som ja spomínal, že ten voľný štýl a grécko-rímsky, tak na pohľad ten grécko-rímsky je taký nudnejší, sa tam jeho pretláčajú, není tam veľa aktivity. Taký ten omyl prišiel, že zápasenie by chceli vyradiť z olympijského, ale skôr si myslím, že práve tí predstavitelia z Medzinárodného olympijského výboru mali na mysli skôr to grécko-rímske zápasenie, že alebo sa aj uvažuje, čo ďalej s ním, lebo nie je to až také atraktívne pre diváka a prichádzajú poviem, nové športy, modernejšie. Prišiel beach volejbal ženy, tak plno ľudí je tam, takže toto zaujíma aj z komerčného hľadiska, aj Medzinárodný olympijský výbor, ale ja si nemyslím, že zápasenie bude vyradené, pretože vo svete má veľmi silnú pozíciu, či to už je v Amerike, alebo potom v Rusku a v tých ázijských krajinách, kde to zápasenie je jedným z tých športov, ktoré sú na školách, v bránobezpečnostných zložkách. Takže ja si nemyslím, že zápasenie že z olympiády zmizne. V posledných rokoch stúpa popularita športov ako MMA, ale aj boxu. Turnaje sú medializované a je to aj veľká show, priťahujúca masy, budujúca popularitu bojovým športom. Ako spopularizovať zápasenie a zvýšiť jeho atraktívnosť? To musia ľudia kompetentní v Medzinárodnom olympijskom výbore, ale aj samozrejme že naše federácie medzinárodnej. S týmto sa potýkajú aj v Amerike, keď ja som sa vyprával svojho času s generálnym sekretárom, tak hovorí, že tiež majú problémy s týmto, že zápasníci im odchádzajú do MMA. Ešte vtedy pred 10 rokmi nebolo až také populárne, ale tlačia sa tam viac peniazy, je to viac na obrazovkách, dajme tomu. Ale ja si nemyslím, že Američania by mali mať nejaké problémy s tým, pretože oni majú dobrý systém na školách, tam je ten Fox Style, kde na zápasy chodí plná hala, je tam majú 16 žineniek, boli teraz majstrovstvá a US Open bol medzinárodný a tam bolo 16 žineniek. Toto je možno, že ten cieľ toho, aby sa šport dostal na školy a nie len akože zápasenie, myslím, keď sa bavíme teraz o športe celkovo pre deti, tak ja hovorím, že by sa mal šport dostať do škôl a nie len 1-2 hodiny telesnej výchovy, ale ja som svojho času spomenul, že 3 hodín denne, tak ľudia boli zhrození, že čo chcem. Ale deti sa musia hýbať a nielen deti, takže aj to zápasenie, že by malo smerovať k tomu, že do nejakých tých sfér dostať to do televízie, nie len nejaké zostrihy, záznamy alebo takto, viac to spopularizovať a pritiahnuť tým pádom, jak sa hovorím, aj sponzorov, aj ľudia, aj deti všeobecné. Ja som sa tiež potýkal s názorom, že zápasenie, že čo to robíte, ste spotení, váľate sa po sebe. A ľuďom som to ukázal, dospelí, mám takých teraz svojich klientov, môj ročník, že pomaly 60-ke sa učia zápasiť, hej, že prišli k tomu na klub, že super, že to sa mu ľúbi, že to videl v telke, že myslel, že to není až také ťažké, že však toto urob to a zrazu zistí, že tam je tisícky všelijakých ťahov variabilných, ktorý musí človek vedieť a ovládať. Jožko, vráťme sa teraz o pár desaťročí späť a zaspomínajme si, ako si spomínaš na svoje detstvo a bol si svojim okolím nejakým spôsobom vedený alebo motivovaný k aktívnemu pohybu? Tak ja už som spomínal dávnejšie, alebo aj v mojej knižke, takisto, že to detstvo som mal nádherné s tým, že sme mali voľnosť tie 70. roky. Behali sme po lúkach, po záhradách. Terajšia doba k tomu tak neprispieva, alebo že tá doba je niekde inde. To bolo nádherné na tom, že sme mali takú tú svoju voľnosť do 10 rokov, čo nám aj, chvála Bohu, rodičia nejak umožnili, alebo aj rodičia kamarátov, takže hrávali sme cez leto futbal, v zime hokej, vonku sme naháňačky, ja neviem, schovávačky. Detstvo bolo nádherné. No a my sme sa potom sťahovali, otec dostal robotu v Prievidzi, tak do Prievidze sme sa presťahovali z Handlovej a
tam sme si zase museli nájsť, alebo hľadali sme si nových kamarátov, nové tie príležitosti na takéto sa vybláznenie. A prišlo k tomu, že sme zakotvili nejak v Sokolovni, ktorú sme mali 5 minút peši od nášho baraku, takže to bolo prvé, čo som kde zakotvil, že možno, že kebyže prídem na hokej alebo na futbal, tak možno, že takto. Ale zápasenie ma tam chytilo a dobrá partia, deti sme tiež boli, skoro 40 detí sme boli v telocvični. Tam som sa zase dobre vybláznil s tým, že s bratom sme len rok od seba vekovo, tak sme mali blízko k tomu aj k tomu zápaseniu potom, že sme si dokazovali, kto je lepší na tej Žinenke a aj s chalátmi sme sa hrávali. To aj doteraz pamätám, že poviem v finále olympiády alebo majstrovstve sveta a uvidí z lopatiek a také tie bežné detské hry. Takže toto detstvo bolo nádherné. S bratom ste sa teda zápasili nielen v hale, ale aj doma vo výjačke? Samozrejme, že už keď sme začali chodiť na zápasenie, tak keď prišla nejaká návšteva, tak zase aj otec sa chcel trošku pochváliť, že deti má športovcov, tak sme dali penu, alebo na pokrovci sme sa v chodbe klopčili suseda, samozrejme, že... Bola nadšená. Tá bola nadšená, že buchod a všetko. Ale mám peknú príhodu, potom po olympiáde v Sovole sme išli vo výťahu a išiel som našich navštíviť a hovorí, že... Tie roky stálo teda za to, že to vytrpenie, čo aj oni museli počúvať, ten búchod a všetko, tak že stálo to za to, že to, tá olympijská medaila všetko zakrýla. A to si ešte nehral basketbal nad tou susedou, pani. Áno, ako si spomenul, zo zápasením si začal ako 10-11 ročný v Prievidzi, ktorá je známa teda okrem basketbalu aj silnou zápasníckou tradíciou. Výrazne si na seba upútal najmä v roku 1983, keď si na majstrovstvách sveta juniorov získal striebornú medailu. Čo si podľa teba robil inak ako tvoji rovesníci? Čo ti pomáhalo dosahovať tak výrazné výsledky už v mladom veku? Tak samozrejme, že keď sme už chodili po turnaje už ako 15, 16, 17 ročný, tak sa to prejavovalo trošku, že už sme niekde urobili výsledky. Videli sme to medzinárodné zápasenie, kde je... aj s bratom, keď sme sa o tom bavili. Nechcel som byť len, poviem, 10-násobný majster Československa, jak mnohí moji rovesníci, alebo starší u mužov, čo sme mali chlapcov, že šikovných, preto aj Prievidza bola dosilná. Chcel som niečo viac dosiahnuť medzinárodne. Moja filozofia skôr bola taká, že radšej budem strieborný na majstrovstvá Československa, ale dosiahnem nejakú medailu na majstrovstvá Európy alebo na majstrovstvá sveta. A za tým som si šiel, tvrdo som trénoval, všimal som si na turnajoch medzinárodných, tých zahraničných, ktorí v tej dobe boli Sovieti silní, Američania, potom Bulhári boli dosilní, Turci, tak všimal som si aj týchto. Vyhľadával som na tréningy, kedy som mohol si ich ošahať trošku týchto ľudí, zdokonaliť sa v niektorých veciach. Našiel som si takto plno kamarátov a s nimi som aj debatoval. Potom pamätám takisto, keď som bol niekde v Tbilisi na turnaji, po vážení ma zobrali na izbu, kde nás bolo asi 15 Rusov a ja, a oni hovorili, že pripravujú ďalšieho majstra Európy, ako v takej tej srande sme sa bavili, že podgotovujú čempiona. S takýmito ľuďmi som sa stretával a tí ma obohacovali nielen ako po zápasníckej stránke, ale aj ľudia. Hovorím, doteraz mám plno kamarátov, či už Machačkale, či už v Japonsku, Nemecku, po celom svete prakticky, a veľmi rád si s nimi aj napíšem cez sociálne siete. Na vojenskú službu si sa dostal do Prahy, do klubu vtedajšieho Rudá hviezda Praha. Pravdepodobne to bol asi najlepší klub v bývalom Československu, keď tam odišiel aj Julius Trnisko, tvoj predchodca a Dan Karabin. Ako ťa formovalo toto obdobie? Práve tými výsledkami, čo si už spomenul, že to juniorské majstrovstvá sveta, predtým som už bol ako 16-ročný na majstrovstvá sveta 20-ročných v Mongolsku. To bol môj veľký prvý turnaj. A v tej dobe sa rozhodovalo teda, že na vojenčinu, kde pôjde človek, bola Rudá hviezda Praha, silná, kde boli teda Dano Karabin, majster Európy juniorské, seniorské, Ďuso Strenisko, to bola 100-kilová váha. A ja som mal tedy 80 kg a ešte bojovalo u mňa Trenčín, kde zas boli také akože nižšie váhy. Sa to tak tradovalo, že pri Trenčine budú nižšie váhy do 74 a Praha bude mať zas vyššie. No a ja som aj vďačný tomu, že som bol v Prahe, že mohol som k týmto chalanom prísť. Samozrejme, Dano bol tedy veľká hviezda. V 76. bol na olympiáde, vyhral majstra Európy. Potom prišli z 80. roku z olympiády. Obidvaja boli bronzoví. Takže nič lepšie sa mi nemohlo stať. A vytvorila sa taká dobrá partia v tej Rudej hviezde. Brat potom tam prišiel v 85. ako tréner z Bulharska, takže zas pre ďalšiu generáciu týchto našich alebo mojich rovesníkov, chalanov,
aj pre nich sa stalo to najlepšie, čo sa mohlo stať, že prišiel brat do Prahy a začali sme tam trénovať a on viedol prakticky asi po pol roku ako hlavný tréner, dostal tú šancu týchto chlapcov, takisto aj mňa potiehol k týmto úspechom. Jožko, zúčastnil si sa troch olympijských hier v Soule, Barcelone a Atlante, pričom v Soule v roku 1988 si vybojoval bronzovú medailu. Podľa tvojich slov si dokonca na majstrovstvách sveta v roku 1990, keď si sa stal majstrom sveta, bol pripravený ešte lepšie. Keď sa dotkneme tých olympiád, čo je tvojou osobnou najkrajšou spomienkou na tvoje tri olympijské účasti? Tak samozrejme, že ten Soul, najkrajšia olympiáda pre mňa, lebo som získal medailu. Bola dobrá partia celkovo ako Československo športovci. My sme sa stretávali na sústredeniach v Nýmburku, takže či už Miloša Mečiža, Honza Železného, Joža Pribilinca, plno tých chalanov som tam poznal. Vytvorila sa dobrá partia, atmosféra. Si myslím, aj preto bola dosť úspešná olympiáda v Soule. No a ďalšia olympiáda bola Barcelona. Na to až tak nemám tie najlepšie spomienky, pretože už tam som išiel ako jeden z favoritov na zlato a nešťastný zápas so Sovietom a prehral som vyrovnaný zápas, ktorý si myslím, že mohol byť mojej režii, ale rozhodcovia boli trošku inak naklonení. Po Barcelone bola Atlanta a to som sa tešil na moju takú, akože moju poslednú olympiádu a si myslím tiež, že podľa mojich predstav mi vyšla, išiel som o medailu, aj keď som skončil štvrtý, ale som bol veľmi spokojný zo záveru mojej kariéry a tam som prakticky aj ukončil. Aj s tým, že to je v Amerike, plno kamarátov som tam mal a prišli ma pozrieť, pozbudiť a takže na olympiády mám pekné spomienky, aj keď hovorím, že tá Barcelona bola trošku zatienená tým nešťastnou prehrou so Sovietom a nakoniec človeka to prebolí a potom spomína na to len na tie pekné chvíle. No. Užil si si aj atmosféru olympijských hier, teda mimo možno športovísk ostatných športovcov, podal si si ruku s Michaelom Jordanom v Barcelone? Práve, že tam som bol viac na tie tréningy zameraný, že som sa sústreďoval. V Soule som mal tú možnosť, že sme boli pozrieť Babi Hadzanu, chalanov sme boli pozrieť a mali sme ešte na to čas a bola to moja prvá olympiáda, takže na niečo bolo. A už potom človek, keď chce dosiahnuť tie vyššie méty, tak sa sústredí skôr na svoj šport a tam nie je šanca sa nejak pozrieť. Potom v Sydney, keď som bol ako tréner, tak už tam som si mohol dovoliť tiež ísť niekde inde pozrieť. Už to bolo také odľahčené. Viac času bolo potom na tie iné aktivity, ako na ten vlastný šport. Vráťme sa ešte do roku 1990. Ty si mal 27 rokov, narodil sa ti syn a na majstrovstvách sveta v Tokiu si sa stal najlepším zápasníkom sveta vo voľnom štýle v kategórii do 82 kg. To sa odvtedy nikomu nepodarilo ani dovtedy. Vo finálovom zápase si prehrával 0-2, ale skore si otočil a pomerom 3-2 si vybojoval zlato. Trápilo ťa zranenie, kondične si vraj na tom nebol najlepšie, ale povedal si, že ti pomohli morálno-vôľové vlastnosti. Čo si pod týmto spojením máme predstaviť a ako si trénoval svoju psychickú silu? Tak už ak bolo spomenuté, že keď porovnám Soul a Tokio, tak tá forma bola diametrálne rozlišná, lebo v Soule som bol fakt namakaný dobre a jednotlivé zápasy aj ukázali, že ten Soul, tam som vyhrával 14-0, 15-1 a rozbial som superu prakticky, akurát nešťastný zápas s Korejčanom, ktorý zase rozhodcovia ovplyvnili. Tokio bolo nádherné to, že áno, narodil sa mi v júni syn, pred odletom do Tokia boli menšie zdravotné problémy, zranil som si koleno na tréningu, mesiac som nemohol poriadne trénovať, tak som posiloval. Myslel som si, že nejakú silu mám z tých činiek, ale zistil som, že v jednotlivých zápasoch som sa trápil, že keď si aj teraz pozriem video, tak v poslednej minúte prakticky som vyhrával skoro všetky zápasy. Či s Iráncom som prehrával 1-0 až do poslednej minúty, tam som ho potom zlomil 7-1. S Turkom, majstrom sveta juniorským som vyhrával 4-0, toho som si nejak ustrážil, hej, ale ostatné, hovorím, so Sovietom som prehrával 2-1, tiež 20 sekúnd dokonca. Nakoniec som vyhral zápas 5-2. No a potom ten finálový, ten tiež prebiehal v takom duchu. Američan prež na mňa tlačil stále 1-0, 2-0, už som si hovoril, že je to v keli, ale hovorím, že niečo musí prísť, že niečo také
som cítil, že ale musím byť na to pripravený. No a celých tie 4 minúty teda som bojoval a prišiel taký zlom, že Američan mi zle zaútočil na nohu. Neviem, či som aj ja vylákal na to, aby mi zaútočil alebo takto a skočil mi po nohe, nedotiahol a ja som hneď urobil kontratak a na 3 body. Potom sme sa aj po zápase bavili aj s tým, lebo je to kamarát, a že prečo som útočil, že vaj a tak vaj. Tak nešlo mu to do hlavy, ale chcel ma asi poraziť 5-0 alebo nejak takto. Mal som dobre namakané, vždy som vedel zlomiť nejaké zápasy s ťažkými súpermi a to vyplývalo aj z tréningov, hej, že hľadám skôr tie ťažšie pozície, z ktorých sa dokáže človek vyvliecť, utiec a hľadal som to na tréningu a toto sa mi práve tie morálno-vôľové vlastnosti, že človek keď už nemôže, tak som si ešte pridal, hej, že koľkokrát, keď som behal, poviem 6 alebo 10 kilometrov a že už som vedel, že tam sa dá skrátiť, hej, že tam je skrátka, čím bližšie som sa k nej blížil, tak som si povedal, že prečo by som si to mal skrátiť, hej, tak som si dal znova ako kvázi a koľkokrát, že ja urobím 10 lan, hej, že dobre, urobím 10 lan a blížila sa 8, 9 lan a hovorím, skúsim 15. Toto som si vedel ja tak nejak v tréningu sugerovať, dať to do podkožu, jak sa hovorí, do krvi dostať a hľadal som tú ťažšiu cestu alebo s ťažšími súpermi, lebo nebavilo ma akože kvázi porážať ľahších, ale nájsť tú cestu tých silnejších poraziť. A vedel som, že doma, keď porazím tých ťažších alebo silnejších súperov, o to ako kvázi jednoduchšie budem mať vonku, či už Sovieta, či už dvorka Američana. No. A toto chyba si myslím, že možno, že tejto mládeži teraz, že hľada tú ťažšiu cestu, ktorá ide k úspechu. Taká tá poctivosť voči samému sebe, keď sa nikto nedíva, možno nepoddajnosť, nezlomnosť. No, to mal som to aj teraz ako tréner, keď som bol v Košiciach a som tam s mladými trénoval a sme robili kliky a niečo sme sa bavili, že koľko robím, že no 25 za 20 sekúnd a mám 40 pauzu a potom chlapec mladý hovorí, že tréner, vy fakt robíte 25. No, že ak nebudem seba klamať, tak robím si to, čo ja chcem a to mám doteraz. No a to som si ako možno, že mladý uvedomil a toto ma asi posúvalo ďalej, že som hľadal tie ťažšie spôsoby tréningov, aby som bol silnejší na tej žinienke, lebo tam vám nikto nepomôže. Tam človek nemôže povedať, to som, keď som s chlapcami, hokejistami trénoval, hovorím, vám je dobre, zdvihneš hokejku, ideš striedať. Ale ja za 20 sekúnd mám ťažký zápas, aj keď je 5 minútový, alebo 2x3, teraz keď sa zápasí, tak ja nemôžem superovi povedať, že počkaj chvíľku, že ja sa potrebujem vydýchať, oddychnúť si, lebo nevlázem. Celou tvojou kariérou ťa sprevádza brat, Ľubomír. Už sme o ňom trochu hovorili. On študoval v Bulharsku vysokú školu so zameraním na zápasenie a po návrate ťa aj začal trénovať. Aký bol a aký je váš vzťah dodnes? Aký jeho podiel na tom, kým si sa napokon stal a tvojich úspechoch? To aj rozoberáme s bráchom, koľkokrát sa spomíname na to detstvo, na to, že čo sa dosiahlo, že tá doba, alebo s chalami, keď sa stretneme aj z Prahy, tak samozrejme, že veľký podiel má na to, má poviem 50 na 50. Hej. Ja som bol ten motor, ktorý na tej žienke to odviedol a on musel ten motor nejak pripraviť, aby to fungovalo všetko. Čiže aj príprava tých tréningov, plány. My sme si písali, poviem, listy chodili do Bulharska, striedalo sa to, hej, že musíme takto. On tam videl, on zbadal v tom Bulharsku, že jak ten svetový, alebo to svetové zápasenie, jak funguje. A prišiel s tými modernými prvkami, no, alebo pre nich to bolo normálne, bežné. No a my sme si to teda vymieniali názory cez listy, alebo potom, keď sme sa osobne stretli, tak niekde na turnaji, alebo prišiel domov cez Vianoce, tak stihol, tak sme ukázali mi nejaké chmaty, ukázali mi krstačku, ktorú som prakticky si tak osvojil, že s domácnelami a je to môj chmat rozhodujúci, ktorý bol. No a tým, že teda sme rok od seba, tak na tej žienke ako decka sme sa klopčili od malička, či už u starke na záhrade, keď sme si vyplňali čas medzi robotami a jeden s druhým nevedeli sme obsedeť, tak sme sa hneď pustili do seba. To bola taká tá výhoda, ktorá si myslím, že aj mňa, aj brata posúvala ďalej a jeho teda v tej trenerskej oblasti, že kde sa ja mám, ale nie len ja zlepšil, ale aj tí ostatní chlapci. A ten vzťah je výborný. Si myslím, že teraz v tejto dobe, ja keď som skončil v Košiciach ako tréner, ja rozmýšľal som, že čo budem robiť a že čo ďalej s kariérou takouto
trénerskou, tak som si tu založil ako akadémiu so synom a našiel sa nám priestor, trénujeme na Miletičke a potom som Brachovi hovoril, že príde aspoň na jeden, na dva tréningy, niečo však tým chalanom ukážeš a prakticky teraz už tretí rok sa tomu venuje naplno po svojej robote a pracujeme, aby sme tých chlapcov, ktorí majú radi zápasenie, a hovorím, hoci kto príde a by sa chcel naučiť a zdokonaliť sa v zápasení, tak tam mám brata, mám syna, ktorý mi pomáha a ja hovorím, že mám najlepších trénerov na Slovensku ako u seba doma, keď aj prídu, že mladí ľudia alebo rodičia s malými deťmi a takto. Ja viem, že všetko nestíham a všetci by potom chceli s Lohyňom trénovať. Nedá sa to od rána do večera, aby som bol stále na žienke a ešte do toho som mal nejaké svoje zdravotné veci. Dával som si do poriadku koleno, operáciu, takže ma museli zaskočiť či už syn alebo brat a brat sa tomu venuje vo väčšine tých večerných tréningov. Sice figurujeme aj ja, aj tým chlapcom pomáhame, aby sa zdokonalili, ale nechávam ten priestor bratovi dosť. Tak jeden z najlepších trénerov, nemyslím si, že len u nás, ale aj celkovo vo svete. Zápasníci zo Sovietskeho zväzu boli v tvojej ére absolútnou špičkou. Napríklad na olympiáde v Soule ich bolo 10 a získali 9 medailí. To 10 si im uchmatol ty. V čom bola, a možno aj stále je, tá sovietská aj postsovietská škola výnimočná? V prvom rade samozrejme, že tou veľkosťou aj Ruska alebo sovietský zväz, keď bolo, tak tých 15 republik malo svoje čaro v tej sile. Denodenná robota, ťažký život si myslím, že to hlavne, lebo pohodlný život človeka trošku urobiť taký lenivší je, pohodlnejší, hej, na čo sa bude trápiť ťažkými tréningami, keď má dobrý život spokojný, odíde si 5 krát do roka na lyžovačku, 5 krát do roka k moru, takže na čo by sa mal ešte niekde na žienke naťahovať. Turci sú dobrí, Bulhári boli svojho času dobré, už sa dostávajú znova do popredia. A tie západné krajiny zase prekonali nejaké obdobie, kde boli, poviem, na vrchole, potom padli, potom prišlo, áno, že majú dobrý život, ale tie deti tých, poviem, bohatých rodičov alebo pradeti chceli niečo dokázať. Nie len to, že otec bol bohatý, ale ja chcem niečo dokázať, dajme tomu tom športe. No tak a Američania majú výhodu, že to dali na školy. A majú veľký záber v tých štátoch a tam je to dominantné. A ostatní Európania, dajme tomu, niekto vystrčí rožky, nejaký talent, je šikovný, tak si nejak tak vedia pomôcť, hej, že v tomto. A napríklad Maďari sú silní, takisto, hej, že tí zase v tom grécko-rímskom, Poliaci tiež mali, v Atlante mali 4 medaily, 3 zlatých a 1 strieborného v grécko-rímskom. Ale vo voľnom nebolo nič, hej, že niečo tým krajinám, niekomu to sadne nejaký ten šport alebo nejaký ten štýl a za tým si idú, podporujú to, dávajú do toho peniaze a po prípade trénerov zaplatia dobre. Takže u nás to pokrývkava v týchto veciach a my sme taký zvláštny národ, ale nemyslím si, že len my, ale sú aj viaceré krajiny, ktoré v tom majú problémy aj s tým športom a celkovo. Ale takto to je aj, a hovorím, a tá spolupráca s bratom je tým, že sme si tak vekovo blízko, tak aj sa tolerujeme. Aj, možno, že od malička sme boli vychovovaní, že to všetko dáva súvis dohromady, že si dobre rozumieme a pamätám, že ja ako mladší, keď som, poviem, prehrávali sme na tréningu z basketbala alebo tenis, sme hrali taký soft a keď som prehral, tak poviem, poď ešte zápasiť, kde som ho chcel zničiť. Takže takto sme si to spestrili, ten náš športový život. Na Slovensku má zápasenie tradíciu od roku 1904. K masovejšiemu nárastu členskej základne prišlo najmä po druhej svetovej vojne. Naši borci sa na žinenkách vôbec nestratili. Napríklad Josef Herda získal striebro na olympiáde v roku 1936 v Berlíne. Už spomínaný Daniel alebo Dan Karabín z Nitry, 11-násobný majster Československa, sa v roku 1976 stal prvým majstrom Európy vo voľnom štýle. Julius alebo Ďusa Stranisko bol bronzový
aj spolu s Danom na olympiáde v Moskve v roku 1980. Na ich úspechy si nadviazal ty kompletnou medailovou zbierkou z majstrovstiev sveta a už spomínanou bronzovou z olympiády v Soule. V časoch socializmu malo zápasenie povedzme aj cvenk a primeranú štátnu podporu. Aká je však súčasnosť a perspektíva zápasenia na Slovensku? No je ťažká, pretože všetko sa odvíja od práca v kluboch, hej. Od trenerskej roboty, či už od detí, potom preklenutie tie krízové od kadetov alebo juniorom k mužom, ten prechod je veľmi, veľmi zložitý, ťažký. A tam človek, alebo ak tieto deti majú šťastie, že majú dobrých trénerov, tak sa to vie zvládnuť nejak takto. Ale hovorím to, malé Slovensko je problémová. Tá história slovenského alebo československého zápasenia je bohatá, hej, že Češi mali inklinovali viac k grécko-rímskemu štýlu. Víťo Macha, olympijský víťaz, strieborný medailista. Mali tam plno tiež aj medailistov zo sveta, z Európy, aj z olympiád, aj Češi, Slováci. Hovorím, jak si spomenul, Jožko Herda, Atanasov bol z Košic. A naviezovali teda Ďuso Strenisko. Čiže po nejakých dekádach to zápasenie, alebo na každej olympiáde sme skoro doniesli medailu. No a utialo sa to teda, ja som bol posledný Slovák, ktorý získal, bo ešte v Atlante do toho 6. miesta som bol. No a potom prišiel taký zlom, že ja stále hovorím, že tá robota trenerská musí byť, vzdelávať sa ľudia, nielen ako, že po športovej stránke mentálne byť niekde, možno, že niečo iné, nielen byť v tých mantineloch trénerských, takisto ako športovec, nebyť len na tréningu. Ja keď som trénoval chlapcov, mal juniorov na starosti, tak keď som sa pýtal chalani, že čo ako, či čítate knižky, alebo sa nejak vzdelávate, tak pozerali po mne a keď som sa im dal otázku, no čo maturity? Joj, tréner, budem rád, keď budem mať štvorku. No, tak ma tak píchlo pri srdci, lebo viem, že ja keď som začal so zápasením a chodil som do školy a takisto sme boli radi, že sme išli niekde na turnaj, alebo niekde som sa mohol voliať zo školy, však normálne deti to takisto aj teraz pociťujú, že môžu hrať floorball za školu a nie sú v škole a tak. Že to je taký ten prirodzený detský inštinkt. No ale snažil som sa učiť tak, aby som najhoršiu trojku mal na vysvedčení, aby som neprepadol, alebo nechodili, poviem, rodičia urodovať za mňa, že ja neviem, však v tej dobe ani sa pomaly nechodil, lebo doma človek schytal facku, bytku a hneď si to rozmyslel, že jak bude. Ale hovorím, že terajšie dobe som to pocítil také, že tie deti sa, alebo nie sú vedení k tomu, že aby sa vzdelávali aj inak nielen fyzicky, ale aj mentálne, tak jak starí Gréci to mali tú filozofiu. Ty si aj kedysi so Slovenským zápasníckym zväzom spolupracoval, dnes však patríš k jeho kritikom. Zväz sa podľa teba spolieha najmä na výsledky dosahované naturalizovanými cudzincami, čo je pravda. Trocha sme sa dotkli klubov. Vo všeobecnosti, ako by sa podľa teba mala zlepšiť práca s talentovanou mládežou, aby Slovensko dokázala vychovávať vlastných šampiónov a deti mali naše slovenské vzory? Slovensko ako celkovo nie len zápasenie, ale šport potrebuje mať zase taký nejaký ten systém tých vrcholových stredísk, jak boli kedysi. Mať nejaký ten centrálny, jak bola Rudá hviezda, Dukla, Trenčín. V tej danej dobe mali to dobre prepracované, dali do športu veľa peňazí, tréneri sa vzdelávali, sústreďovali sa tie talenty, ťahali sa z menších miest, dajme tomu do väčších, kde si robili školy. Každý si myslí nejak, že zápasenie je taký, že ten prízemný šport, že to iba vagabundi robia, ale pritom východný Nemec, čo som ju zápasil, Štetner bol majster Európy a vyštudovaný doktor, čo mám kamarátov Američanov, tí zase robili biznis, skončil po Soule a on mal 26 rokov a on byl, že prečo končíš, ak si bronzový z olympiády. Potom som to pochopil, keď prakticky nás po olympiáde v Sydney zväz odkopol a s bratom sme nemali robotu alebo skončili sme so zápasením a čo teraz budeme robiť. A tam som pochopil, že prečo na tom západe si zabezpečovali ten pošportový život, že robili si, poviem, vysoké školy, ekonomické, dajme tomu právnické a jedno s druhým. Hej.
Pána Bohu, však aj ja som si urobil aj bradu, robil, študoval Bulharsku, teda vysokú školu. No a ten systém, že... Lebo je to jednoduchšie kúpiť žolniera. To keď si pozrieme v histórii, kupovali si, či už to macedonsky išli bojovať, mali tam žolnieru, takisto Rímania si brali žolnierov, alebo hocikto, ale to sa obráti proti tomu systému. Vychovávať svojich je náročné, bere to plno času, ale o toto je potom krajšie, že zistíte, že niekto stojí, poviem, na treťom bronzovom stupienku len, alebo piatý je. Mne do Prahy prišli sparingovia z Bystrice, chlapci, ktorí fakt sa učili od začiatku základy v Prahe. A kvázi sme ich prerobili a môj sparing bol piatý na mesto sa Európy. Od Sydney prakticky, potom keď sem dotiahli Musolbesa, tak som to kritizoval aj s bratom, že to nie je tá správna cesta, aj keď oni tvrdili, že popri ňom vyrastú iní chlapci a už je to, poviem, 20 rokov pomaly, kde sú tí chlapci. Hej? Nie, že by som nejaký vyložený kritikom, ale toto nie je tá správna cesta, lebo štátne peniaze idú na mládež, aby sme sa starali tu o naše deti, aby potom áno, do budúcna nosili úspechy naše deti. Keď to dokázali naši tréneri v, poviem, 60-tych rokoch, 70-tych, 80-tych, 90-tych, tak niekde je chyba ako asi v nás a v našich tréneroch, že to nedokážu. Tak si musia pozrieť, alebo postaviť sa pred zrkadlo a povedať, neviem to, nemám na to. V ktorej krajine podľa teba funguje táto výchova tých nových zápasníckych talentov najlepšie? Ktorá by mohla byť našim vzorom? Tak naši hovoria, že tá Ruska je najlepšia, lebo že majú svet... Však áno, však, ja mám plno kamarátov v Sovietskom zväze, že, ale blízky mi je americký spôsob aj toho života, aj toho spôsobu športového. Však boli sme párkrát, aj Američania boli u nás aj na sústredeniach. Hovorím, aj mám kontakty a aj môjim takým cieľom ďalším je, že naši chlapcov, ktorí u mňa teraz trénujú, ich zobrať na sústredenie do Coloreda, aby videli, že jak to tak funguje. A ja by som možno, že nebral si nejaké vyložené tie krajiny, že kde sa to dobre robí. Len tvrdá robota, poviem prvorade tréneri, aby dokázali prísť na tú žinienku, ukázať tým chlapcom, že takto sa to má cvičiť, robiť. Lebo ja tiež, keď som bol reprezentačný tréner a juniorov pred majstrovstvami Európy 2007-2008, tak som prvé, čo bolo, som sa obliekol, išiel som na žienku urobiť rozcvičku, ukázať chlapcom, čo od nich si vyžadujem. No a môj jeden z trénerov povedal, že ježiš, toto bude musieť aj ja takto začať robiť. A to si mal robiť už 20 rokov. Hej, čiže byť aktívny, zapojený, len aj my sme mali trénerov, keď si ja tak spomeniem, že mali 120 kg alebo takto, že na tej žinienke nám nič neukázali. Alebo keď sa bavíme aj o Mikulášovi Tinkovi, že však mne nič nejako neukázal, ale hovorím, chlapci, musíte zase brať kontext v tom, že Miky Tinko mal vyklbené rameno, neviem, asi trikrát, alebo koľko, tak na tú žinienku nemohol ísť vám ukazovať chmaty, alebo ani mne, ako Miky, nič neukázal na žinienke. Ale ako tréner nás brával do Maďarska na turnaj, do Polska, na sústredeniach do Bulharska, čiže tam nás do tých škôl doniesol, ktoré boli lepšie ako vtedy na Slovensku. A toto bola jeho tá silná zbraň, že boli sme na sústredení pred Soulom v Japonsku na 3 týždne. Čiže on dokázal zmanéžovať toto. A toto je tiež dar, ktorý nie všetci majú tréneri, alebo a musí sa to niekto naučiť, niečo toto vedieť, takto urobiť, vybaviť. A samozrejme, že potom tým sme tie úspechy prichádzali. Ale hovorím, že Miky Tinko nebol tréner, ktorý by na žinienke niečo tým chlapcom ukazoval. Hej. Jeho prednosti boli inde a oni sa potom spojili s Brachom. Bracho, keď prišiel, tak si ho vytiahol ako asistenta a Ľubo robil tú robotu na tej žinienke. Mne sa páči to, čo si povedal, dostať zápasenie do škôl. Ukázať možno aj cez takých trénerov, ako si ty, tým deťom tú krásu toho zápasenia, že to není nejaký bojový šport plný monoklov, ale je v tom istá krása a tak možno že akože budovať nejaký vzťah a lásku k zápaseniu medzi deťmi. Tak je to jedno z takých, keby sme chceli akože to zápasenie pozbihnúť na nejakú, poviem, európsku alebo svetovú úroveň. Hej. Ja som zápasil v nemeckú Bundesligu asi do roku 2004. 4.
A tam Nemci v tých dedinách alebo okolí toho Aschaffenburgu tam mali vybudované tenisové, atletické pri školách v dedine, kde Bratislava nemala také tartanovú dráhu, hádzanú mohli, zápasilo sa, tí chalani niektorí mali, mne hovorili, že však oni hrajú aj futbal za školu, aj zápasia, čiže víkendy mali vyťažené a potom sa rozhodol niekde. A to robia v tej Amerike, majú, prejdú na vysokých alebo na stredných školách 3-4 športy, ktoré musia absolvovať, lebo nepôjdu do ďalšieho ročníka. A keď sú dobrí, tak majú za štipendiem. U nás sú, to čo som spomínal, chlapci, no keď zmaturujem, budem mať štvorku, ja ich budem rád. Tak niekde je chyba, hej, v tom študijnom, tie športové školy. Ja si pamätám tiež, ja keď som bol na strednej škole, už som behal po sústredeniach, v Rusku sme boli, v stajkách sme boli, v Bielorusku, potom, ja neviem, v Nemecku, Polsku a takto a prišiel som do školy a bolo akurát, že sa známkuje telesná výchova, tak som jen tam urobil premety, salta, toto všetko a mi hovorí, ale musím ti dať dvojku, že lebo nemáš dochádzku dobrého. Ja budem len rád. Tu z Handlove alebo z Novák prišli chlapci, nevedel kotru dozadu a mal jednotku, lebo mal dochádzku. No, tak ja sa doteraz na to teším, že mám dvojku z telesnej výchovy. A na fakulte, keď som bol, to isté bolo, z atletiky bol zápočet. Ja som prišiel z Osovlu akurát, z medailov, tak možno, že nevedela pani Millerová, kto som, ale to není podstatné. Ale mne chýbala jedna hodina na zápočet, aby som prešiel do druhého ročníka. To nebola skúška, to bol len zápočet. Ale na 9 hodinách som bol a 10 hodinu, žiaľ Bohu, som bol na olympiáde. No musíte si to urobiť. Tak som si musel dorábať, prišiel som na školu, trénera nejakého atletického, kde potom bol zase jeden, záležel aj o týchto ľudí, však to je všetko o ľuďoch. A ja keď som prišiel tedy z Osovu, my sme boli na sústredení v Amerike a prišiel som z Colorado a som potom jednému tomu trénerovi hovoril z atletiky, že chcem 400 bežať aj 1500 dokopy a že to ani atleti nerobia to a že on príde so mňou po obede, ale hovorím, ja nemám toľko času na to a tak, že nech to urobíme. Tak som to urobil, splnil som všetky limity a potom mu hovorím, že ešte pani Millerová, že z minulého roku mám tam tak kývol rukou, že nech zabudnem, že to je všetko už odpustené, že toto, keď dokáže športovec, tak toto sú, že tí ľudia, niektorí majú ten rozum, aj ten ľudský, a niektorí sa držia ako tých skript, tak toto musí byť a nepustí. Vrcholovú športovú kariéru si končil na dvakrát. Prvýkrát po olympiáde v Atlante a druhýkrát na domácich majstrovstvách Európy v Bratislave v roku 98, kde si pred domácimi fanúšikmi získal bronzovú medailu. O profesionálnych športovcoch je známe, že majú po konci kariéry problém zaradiť sa do civilného života. Jožko, ako sa čo najlepšie pripraviť na koniec športovej kariéry a návrat do takého bežného života? No, je to ťažké, akože, že nejaký recept na to nájsť. Ja som mal to šťastie, že končil som tedy v Atlante, som si povedal, však posledná olympiáda, dobre, rozlúčim sa tam s medzinárodným zápasením. A ja som zápasil v Nemecku ešte Bundesligu, tak tam som pokračoval prakticky. Každý pomalý víkend som do Nemecka cestoval. Bolo to fantastické obdobie. Potom som ešte druhú ligu zápasil. A prišlo zrazu, že budú majstrovstvá Európy v Bratislave. Tak hovorím bracho, že OK, že môžeme to vyskúšať, ale že musím ísť niekde na turnaj a vyskúšam si v Nemecku Bundesliga. Vtedy upravovali váhu z 82 na 85. Ja som mal takých 90 kg, že 5 kg by som mohol zhodiť a že nemal by to byť problém, ale že vyskúšam si najprv turnaj nejaký ešte. V Bundeslige sa mi to okej podarilo. Tam som vtedy neprehral ani jeden zápas, sa mi vidí. No a išiel som na medzinárodný turnaj, nasa tú atmosféru turnajovú a čo si myslím, že tiež na silnom turnaji ako bolo dobre a prakticky na Európu sme sa pripravili, si myslím, že perfektne, že tak výsledkom bola aj tá medaila, ale cítil som, že už mladí chlapci prichádzajú, že už sa trápim jednotlivé zápasy. Ja po prvom dni som mal asi 4 zápasy vyhraté a bol som zbitý jak pes, tak som za doktorom išiel povedať, že potrebujem infúzku dostať, že nejaké cukry, vitamíny do žil, aby som zvládol na druhý deň zápas. Na druhý deň som mal ešte potom tie 2 zápasy a tak nakoniec sa zvládlo všetko, no. Takže to bolo taká rozlúčka. Aj s tým som uvažoval, že tak sme doma na domácej pôde ma nevideli, ako preteka na takejto úrovni. No tak som sa aj rozhodol, že ísť s kožou na trh. No a potom zrazu tiež aj v Atlante to prišlo, že čo budem robiť. Hej? Že zrazu také
nechcem povedať, že prázdnu, ale teda zrazu, čo budem robiť. No ale našťastie mal som tú Bundesligu, tam som zápasil, cestoval som, potom som hrával hokej s chalanmi, s tenistami som začal hrávať, Miloš Mečiš, Maroš Vajda, Braňo Stankovič. No a popri tom boli nejakí chalani hokejisti, takže či si neotvoríme obchod, a však môžeme, no niečo som, že niečo budem musieť robiť, no tak venoval som sa asi 10 rokov hokeju, mal som obchod, to mi dalo tiež veľa, aj keď poviem doteraz ešte splácam si nejaké veci alebo sú už poriešené, ale zas v podnikaní mi to ukázalo taký obzor nový, že viem, že nič není zadarmo, ľahko sponzori nedávajú peniaze. Teraz ľudia, keď si myslia, alebo tí tréneri v tých kluboch, že však príjem za sponzorom a dajú nám nejaké peniaze tu na takto a tak, asi to veľmi ľahko predstavujú. Takže aj do tejto sféry som zabrdol a veľmi mi to pomohlo, si myslím, že v tomto sa orientovať. A teraz, keď mám svoj klub, prakticky deti, aj dospelých a snažím sa aj manažovať mnoho vecí, aby tí ľudia aj dostali nejaké veci. Aj sme potom pocestovali trošku kus sveta, chcem, aby to zažili to, čo, alebo im ukázať to, čo som ja zažíval, keď som tak rástol a dosahoval nejaké tie výsledky, tak aby to aj títo chlapci trošku zažili, aj keď v inej forme, hej, že nie je to na tej úplne vrcholovej bázi, ale aspoň na tej základnej, že aby videli, že asi tak, toto je tá cesta, ktorou by sa mohli uberať ďalší ľudia. Nedá mi sa ma nespýtať, je už tvoj klub členom Slovenského zápasníckeho zväzu? Tak už sme od neviem, či od minulého roku, koncom minulého roka, alebo od tohto roku už sme členom a už mám zaregistrovaných chlapcov a hovorím, boli sme na mesto za Slovenska a mužov. Máme prvé výsledky, 5. miesto a 7. miesto, akože na tejto úrovni slovenskej, ako chlapci, tí, čo tam prišli ku mne trénovať, tak to sú rôzne športy a chceli si otestovať taký background mať, že čo natrénovali doteraz a otvorili sa mi oči, že v tej konkurencii ešte tej našej slovenskej, ešte, že musia veľmi potrénovať. Ale dobre, to ja som rád, že majú taký ten teraz pozitívny vzťah k tomu, na tréningu viac pracujú na sebe, že je to také fajn a s deťmi sa chystáme teraz tiež medzinárodný turnaj do Bánoviec, takže uvidím, ako to na nich zapôsobí, lebo detičky sú také zlaté aj na tréningu, keď máme také zápasy, tak aj poplaču, ja nechcem s tým, lebo ten ma porazil, lebo tento, on je silnejší a ja nejdem. No, takže, ale sú to zase také pekné časy na toto, že aj ja si nás spomínam, že koľkokrát sme poplakali toho, že a bez toho to nejde. Rozhovor s bývalým vynikajúcim zápasníkom Jožkom Lohyňom nám vrcholí. Sme zvedaví, koľko síl si pošetril do záverečného kola. Počúvate podcast Vykroč, v ktorom spovedáme tie najväčšie legendy československého športu. Jožko, hovorí sa, že úspešný muž zaspáva spokojný a zobúdza sa netrpezlivý. Považuješ sám seba za spokojného, šťastného a úspešného muža? Ja zaspávam s bolestiami, nie že spokojný. Ja po tréningu prídem, minulý týždeň som bol tak zbitý, 3 dní som nevedel ruky zdvíhať, takže, ale spokojný zaspávam, samozrejme, že dobre odvedená robota. V 83. ak si spomínal, že som bol vicemajster sveta, tak to ma žralo pol roka, dokiaľ neprišiel ďalší turnaj. Potom zase olympiáda, keď som nešťastne prehral s Korejčanom. Človek nemôže akože byť tak seba uspokojeným, zaspať, že všetko je v pohode, lebo sú tu veci, na ktorých treba pracovať. A samozrejme, dobre, teraz som ako tréner, mám kariéru za sebou, bohatú športovú, ja som spokojný, že čo sa dokázalo to malé Československo alebo Slovensko, že v tých podmienkach, akých sme vyrastali, že toto sme dosiahli, hej, že to je klobúk dole, fantázia, ale stále niečo človek rozmýšľa, hej, aj teraz, keď trénujem, tak trénujem s ťažšími, dajme tomu, a hovorím si, toto by, koľkokrát sa zobudím v noci o druhej, o tretej, nejaký na Facebooku mi niečo skočí, tak pošlem chalanom do skupiny, že pozrite sa, toto som vám poviem, prednedávno ukazoval, že takto treba urobiť záber a teraz mi to ukázal a potvrdí mi to niekto iný a potom máte pravdu, tréner, že je to tak. No. Takže ja som ako spokojný s týmto aj svojim športovým, aj osobným životom.
Moja kariéra neboli len úspechy. Človek musí aj prehrať, aby sa dopracoval k víťazstvám, povedal náš dnešný host. Akým spôsobom prekonávaš situácie, keď sa veci nedejú podľa tvojich predstav? Tak samozrejme, že je to ťažké, ale každý deň je nový, slnečko vyjde a rozžiari tú tvár a s problémami treba bojovať. Samozrejme, tak jak to šťastie som mal asi, že to zápasenie ma to sformovalo, že keď som padol na kolena, tak som sa dokázal dokázal som sa postaviť, bojovať tak, jak v zápasenie, príde ťažký super, ťa zdola a potom príde ďalší ťa čaka, ktorého musíš ty, aby si ostal ako v hre o medaile, dajme tomu, alebo takto. Alebo na ďalší turnaj, alebo príde ešte ťažší, silnejší, kde je dôležitejšie vyhrať veci. Že niekedy tie menšie prehry sú dôležitejšie, potom ťa posúvajú ďalej, aby si dokázal sa na to pripraviť a zoceliť, a to je aj do života. Takže aj týmto som sa riadil, aj mal som taký článok ešte kedysi, Výťazné prehry sa to volalo. Takže toto ma tak formovalo, ten článok bol veľmi pekný, som si ho vystrihol a tým som sa riadil. Už si to aj načrtol. Aké dobré návyky si si počas športovej kariéry nadobudol a robia ťa efektívnejším aj v dnešnom bežnom živote? Čo vieš prípadne odporučiť našim poslucháčom? Tak samozrejme, že človek nesmie spohodlneť. Aj teraz, v tej dobe, keď bola covidová, tak bolo plno času doma, človek strávil viac, jak by mal, a zrazu sme pozerali telku so ženou do tretej v noci na Netflixe, seriály, dobre, ako vtiahli ťa do deja, ale potom som si zrazu povedal, keď som sa zobudal o 11, že nejak som spohodlnil, že musím každý deň sa zobudiť ráno na 8, o 9 by telocvični, pekne si, už len keď len stretching, porozťahovať sa, pravidelnosť, tá sebahygiena, to duševné zdravie, aby bolo svieže, tak musí byť fyzické zas k tomu. Hej, takéto vyrovnanosť duševné s fyzičnou dať dohromady. Prinútiť sa z tej pohodlnosti, lebo tiež mi hovoria, ja nemôžem cvičiť, ja mám toto, ja mám tamto, takto všetko. No. Ja som po operácii kolena, úplná výmena klbe, som naskočil, cvičím, pracujem na sebe. Človek musí na sebe pracovať, keď chce niečo dosiahnuť. A to nie je len ako šport, to je všeobecné. Keď chce niečo mať za sebou a ľudia, aby na neho dobre spomínali, tak musí tomu obetovať veľa. No, poviem, niekto musí skoro stávať do roboty ráno o 5. ošvet. Ja som tiež stával kedysi na 6. do roboty. Takisto, keď sústredenia boli, o 8. boli o 7. budiček, o 8. bol tréning alebo rozcvička, potom raňajky a už sme mali ďalší tréning. A to všetko je nejaké veci odoprieť, aj, že nemôžem ísť teraz na dovolenku, nepôjdeme tohto roku, alebo k moru nepôjdem trikrát, aj, tak sú to aj iné, nie len materiálne veci, ktorých treba nejak rešpektovať a ktoré ťa potom môžu obohatiť ešte viac a do života ti dať, ale nie len tebe, ale aj rodine, deťom a tej spoločnosti, kde človek žije, alebo tej komunite. A ja mám takúto filozofiu, že v klube, že aby vznikla taká tá komunita dobrých ľudí, a chlapci zrazu hovoria, že ja sa sem rád teším na tréning, lebo tu sú dobrí ľudia. Páči sa mi, že si sa rozvíjal vo svojom živote veľmi tak komplexne a pomáhali ti aj knižky, ktoré si čítal o úspešných ľuďoch, a to nie len z oblasti športu. Ktorých ľudí si obdivoval, aké knižky ti tie nové poznatky prinašali? Tak ja som nejak od malička inklinoval k umeniu a čítal som Michelangela, Leonarda, velikánov, maliarov, sochárov, Rodena som čítal. A aj sa teraz zaujímam ako o tú históriu, staroveké Grécko, samozrejme to bolo prvorade Herkules, Achilles, a ktoré taký tie, poviem teraz, detské vzory to boli pre nás, keď sme o týchto bojovníkov čítali, že hrdinovia, samozrejme potom prišli zase iní hrdinovia, ktorých sa človek dopátral, takto ako hovorím, že Michelangelo, keď maloval, alebo Leonardo, jak robili veci, a doteraz rád pozerám takéto prírodopisné vzdelávacie programy, ktoré bežia v televízii, a koľkokrát po tréningu prídem domov zrelaxovať, tak si pustím sochárov, maliarov, aj všetko tak o prírode. Abo som sa stretával s ľuďmi, s ktorými, keď som žil v Prahe, tak
v divadlách som navštevoval a pozeral som plno hercov, aj poznám, aj tu na Slovensku, aj s nimi som v kontakte. Takže človek sa, alebo ja som sa snažil tak, aby ten život nebol len, ja hovorím, že od jedného mantinelu k druhému, že ten šport, prídem domov a nič iné a jak sa hovorí, že vygumovaná hlava športová. Týmto som sa nejak, aj ma to tak ťahalo, bavilo od malička. A som rád, že poviem aj moje deti, že nejak sa venujú, nie že teraz profesionálnemu športu, ale amatérskému, ale pracujú na sebe a nielen po športovej stránke, ale aj tej vzdelávacej, že chcú niečo dosiahnuť v tom živote a potom to je to pekné na tom všetkom. Pre niekoho jednoduchá, pre niekoho zložitá otázka. Ktoré tri udalosti na ceste svojim životom považuješ za absolútne zásadné a s najväčším vplyvom na to, kým si dnes? No tak samozrejme, že rodičom ako nás vychovávali, že ten voľný spôsob života, že sme neboli nejak obmedzovaní. To prvorade, že som sa dostal k športu a to zápasenie, že ma formovalo. No a tretie, tá rodina, tie deti. Človek nádherne bolo, keď som prišiel z tréningu zbytý a všetko ma bolelo a teraz decka naskakali do postele, ocino pod nás uspať alebo takto, alebo že povedať nám a nejakú rozprávku, zaspať s nimi a užívať si to pekné, to ich, ako ich detstvo krásne a ukázať im potom pri tej výchove, že aby aj oni potom niečo dosiahli alebo nejak tak sa riadili tým životom. No. Vtedy ťa aj oni dali na lopatky, ne? No, koľkokrát sa stalo, že dobehli za ženou a že mamina ocinou spí. No, takže také. A samozrejme, že deti to je to najkrajšie. Ja hovorím, že sol a korenie života. Aj teraz, keď trénujem tie malé deti a je to nádherné, akože tie deti majú svoje také čáro, čo dobíjajú energiu a je to taký zmysel života. Sme na konci veľmi pekného rozprávania, ale ešte jedna naša posledná klasická záverečná otázka. Keďže sme podcast Vykroč, ako vyzerá, Jožko, tvoje vykročenie do nového dňa? Máš nejaký obľúbený ranný rituál a vstávaš ráno na budík alebo na nadšenie? No, ako kedy. No, keď je silný tréning, tak pre istotu si dám budík, ale väčšinou ma denné svetlo zobudí a rituál ráno sa zobudím, idem vyvenčiť psíka, máme malú čivavu, to dám do poriadku, idem na tréning, tam sa porozťahujú, zatrenujem, cez obed si urobím zase obednejšie. Buď si urobím obed, mám relax nejaký a večerný tréning ma zase čaká. Takže ja som ako spokojný v tomto a viem, že keď takéto leňošenie ma nebaví a že to musí byť nejaký ten systém tréningy tu, tak a idem si za tým. Čo raňajkuješ? Málo kedy nejak, tak to skôr obedujem. Alebo neskôr raňajky, ale že začínam obedom. A to keď som aj vrcholovo športoval, tak sa ma pýtali, že a ty neraňajkuješ, alebo takto. Ale ja keď som prišiel po tréningu večer domov, poviem, o 8 nám končil tréning, tak kedy som mal? Tak o 9 som sa najedol a s plným bruchom som zaspával, jak sa hovorí, ale aj relatívne ešte s plným bruchom som stával, takže to bolo skôr také, že obed ma čakal a tým začínam skôr, s takými, že obednými raňajkami. Dámy a páni, to hovorí Jozef Lohyňa, pán profesor slovenského i svetového zápasenia. Jožko, nech je tvoj životný príbeh inšpiráciou pre všetkých našich poslucháčov. Ďakujeme pekne za rozhovor. Prajeme ti veľa vnútornej síly, osobnej i rodinnej pohody. Ostaň zdravý a nech sa naďalej bavíš všetkým tým, čomu sa venuješ. Ďakujem pekne.